Swojego sławy wspomnianym, skoprowisz się władzy i dziedzni podatem. Przyjdź wseli sjawny i oczysty mocy. Zjafia skwemni i spasy błaże duszy nasze. Sława Otcu i Synowi Świętemu Duchu. Prisno i vo veky vekov. Amen. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, blahoslovi. Amen. Isus Hristos zničil hriech. Tak hovorí pieseň z kanónu svätému Janovi Krstiteľovi. Do vôd Jordána si sa ponoril a z teba vyšla celá rieka blahodate pre nás ľudí, pre celý ľudský rod. A my sa modlíme, aby Boh vysúšil potoky našich hriechov. Z Krista vychádza potok blahodate Božej dobroty a z nás vychádzajú potoky hriechu. Pomôž Bože, aby sa tie potoky hriechov, ktoré vychádzajú z nás, vysúšili. S Božou pomocou. Množstvo Božej spravodlivosti, svetosti a milosrdenstva je nekonečné. Kristus Boh za nás potrpel, aj zomrel, aj vstal z mŕtvych a utopil svojou blahodaťou všetky hriechy ľudského rodu, všetkých ľudí, ktorí Boha uverili. Aká radostná je to myšlienka pre nás hriešných, aká nádej na zásluhy Krista. On môže svojim slovom utopiť všetky naše hriechy a hodiť ich do hlubiny morskej. Satan bol a je príčina ľudských hriechov spolu s našou zlou vôľou. Lebo aj ľudia sú sami vinní za svoje hriechy, lebo nečinia pokanie. Preto Kristus, prvé jeho slova boli, pokajte sa. Hospod všetku nečistotu hriechov dokáže očistiť. Sláva jeho pravde a milosti. No, dneska je pamiatka svätého Nikolaja Japonského, o ktorom sme už mali takú prezentáciu na prázdne svätého Nikolaja pred rokom, asi sa mi zdá, to bolo, ale ja som vybral dneska z jeho životopisu také veci, ktoré sme vtedy nehovorili a ktoré sú veľmi zaujímavé. Svätý Nikolaj sa volal, keď ešte nebol mníchom, keď ešte žil vo svete, Ivan Dimitrievič Kasatkin. Narodil sa v roku 1836 v Smolenskom kraji. Jeho otec bol diakon. Niekedy diakoni zostávajú diakonmi do smrti. Nie vždy sa stanú diakoni kňazmi, jeho otec bol takýto diakon až do smrti. Jeho mamka zomrela, keď mal Nikolaj 5 rokov. Potom absolvoval duchovné učilište, duchovný seminár a duchovnú akadémiu. Čiže celé svoje vzdelanie, okrem nejakej základnej školy, absolvoval už v cirkevných školách. Potom bol vysvetený za mnícha s menom Nikolaj a bol poslaný na vlastnú prosbu do Japonska na misiu. Najprv začala tá misia v meste Hakodata v Japonsku. Vôbec to nebola ľahká služba, pretože Japonci vtedy považovali kresťanov za zvieratá a kresťanstvo za cirkev zločincov. Čiže bolo tam veľmi ťažké slúžiť a bolo veľké prenasledovanie kresťanov niekedy aj krvavé. Japonci hovorili, že členmi kresťanskej cirkvi môžu byť iba zločinci a čarodejníci.
Nikolaj, keď svätý Nikolaj, keď tam prišiel, ešte vlastne nemal nikomu slúžiť a začal, teda sa modlil sám a začal študovať japonský jazyk, kultúru, zvyky, všetko možné, čo sa dalo. A po 8 rokoch štúdia, si predstavte 8 rokov práce, a získal 20 Japoncov. Čiže v podstate na začiatku tak veľmi ťažko to išlo. Za 8 rokov 20 Japoncov. Nakoniec však dosiahol takú znalosť jazyka, že vedel lepšie japonsky ako mnohí Japonci. Neskôr, keď nejako predniesol výsledky svojej misie po tých 8 rokoch v Rusku, tak v Rusku to vlastne považovali tak, že aspoň niečo sa podarilo a určili, že v Japonsku má vzniknúť taký malý tím ľudí, ktorí budú ďalej pracovať na tejto misii, tak to nejako podporili. Nikolaja povýšili do hodnosti archimandritu a presťahoval sa do Tokia, z tej Hakodaty do Tokia. V Hakodate nechal svojho pomocníka hieromonacha Anatolia. Potom prišlo kruté prenasledovanie kresťanov ešte horšie než predtým v Japonsku od roku 1871 až do roku 1873. Mučený bol aj prvý pravoslavný Japonec, ktorý sa volal Pavel Savabe. Neskôr on prežil to mučenie a neskôr sa stal prvým japonským kňazom. Nikolaj, keď bola založená tá komisia, bola podporená, tak začal stavať chrám v Tokiu a postavil školu pre 50 ľudí. Neskôr postavil ešte učilište a semináriu, to znamená strednú školu. V roku 1874 už bolo v Japonsku 4 učilištia, jedno kňazské, jedno pre učiteľov náboženstva, jedno pre štiecov a jedno pre dievčatá. A v Hakodate 2 pre chlapcov a dievčatá. Začal sa vydávať časopis, ktorý sa volal Cirkevný vestník. A tak v roku 1878, čiže o ďalších 7 rokov, už bolo 4115 veriacich. Čiže po prvých 8 rokoch 20, po ďalších 7 4115 veriacich. V roku 1880 bol vysvetený za biskupa a začalo ďalšie pokušenie a to bola rusko-japonská vojna. Japonci zaútočili na Rusko a Nikolajovi bolo ťažké, že čo vlastne má robiť. On bol Rus, a teraz za ním prichádzali japonskí chudáci chlapci, ktorí boli posielaní do vojny, tak on sa za ním modlil, aby nie za to, aby dobre ničili vo vojne, ale za to, aby im Boh pomohol prežiť. Čiže snažil sa byť mimo politiky, úplne mimo, nezasahovať ani jednej strane, ani druhej nie strane, ale modliť sa za ľudí a za ich spasenie. V roku 1911 prešlo 50 rokov od začiatku jeho misie a veriacich bolo, typnite si koľko? 10 tisíc. 33 017. Takže spočítame, koľko sú len 50 rokov, čiže prvých 8 a 7 to bolo nejakých 15 rokov, bolo 4 tisíc a potom po ďalších 35 rokov bolo 33 tisíc 17 veriacich. Čiže to dostalo taký dobrý, ako hovoria zavačaní, cuk, že sa to začalo šíriť. No a rok pred smrťou bolo v Japonsku teda 33 tisíc 17 veriacich, 266 farností, jeden arcibiskup, jeden biskup, 35 kňazov, 6 diakonov, 14 učiteľov spevu a 116 učiteľov náboženstva. Chvála Bohu, jeden človek dokázal zorganizovať veľkú misiu a pokiaľ mám dobré čísla, žiaľ Bohu po ňom, tam už sa taký horlivec veľmi nenašiel a dneska je číslo približne rovnaké. Okolo tých 30 tisíc, po nejakých 110 rokoch.
Je prešlo 110 rokov a zmena žiadna. Lebo veľmi veľa závisí od toho, či niekto to tam s Božou pomocou priloží ruku k dielu na odvahu a vieru, alebo nikto. No? Nie, tam 266 farností, to je tam už krajú, bolo veľa. No, v roku 1970 bol potom vyhlásený za svätého, zomrel v roku 1912 ako 76 ročný. Takže, čo z toho pre nás vyplýva? Pre nás z toho vyplýva, že Boh všetko môže urobiť, ale nikdy nerobí na silu a robí len vtedy, keď s ním spolupracujú ľudia. Takže je veľmi dôležité, aby sme aj my ľudia chceli a priložili ruku k dielu a sa snažili a pracovali a sa modlili a robili a vtedy sa Božie veci môžu diať na zemi. Bez nás nie, bez nás nie. Tak, lebo jak dneska sme hovorili, že človek môže prezývať celý život, zo slova zývať, ja povedete. No, minule sme skončili príbeh o Aljošovi, dneska bude taký krátky nový príbeh, začneme. A ten sa volá Srdce, ktoré oživo. Život svätého Petra, bývalého colníka. Tento príbeh sa udial veľa pred mnohými storočiami. Žil na svete jeden mýtnik. Slovom mýtnik sa v minulosti nazývali ľudia, ktorí sa zaoberali výberom mýta a daní. Čiže rádový slav je prišný dom. Často nečestnou cestou získavali svoje bohatstvo, za čo ich ľudia veľmi nemali radi. Čiže tento mýtnik, o ktorom ideme hovoriť, vyberal od ľudí poplatky a odovzdával ich na kniežacom dvore nejakého afrického kniežate. Bol veľmi bohatý, no so svojím majetkom nakladal nie tak, ako pravý kresťan, pretože jeho srdce bolo tvrdé a skúpe. Nepomáhal chudobným, nikdy nedával almužnu, nemohol bez odporu počúvať prosby žobrákov. Mal k ním odpor. Nechodil do Božieho chrámu a nikdy nepamätal na to, že skôr či neskôr určite zomrie. A že po smrti bude musieť odpovedať za svoje kruté skutky pred Bohom a že nemilosrdní ľudia skončia v pekle. Na to sa nikdy nerozpomenul. Zdalo sa, že sa Peter už nemôže napraviť. No milosrdný Boh, ktorý nechce, aby hriešníci zomierali v hriechoch a stará sa o to, aby boli spasení, privedol ho k pokániu. Bolo to takto. Raz chudobní, ktorí prosili o almužnu, o pomoc, sa dohodli medzi sebou a začali chváliť ľudí milostivých a modliť sa za nich k Bohu. Nemilosrdných ľudí, medzi nimi aj Petra, mýtnika, odsudzovali a zrazu jeden z nich povedal: chcete? Ja teraz pôjdem a vypýtam od neho almužnu. A tak išiel a stal pri dverách domu, Petrovho domu. Peter vyšiel na ulicu, viedol za sebou posla, ktorý viezol náklad pre kniežací dvor. Vtedy sa mu chudobný uklonil a začal nahlas pýtať almužnu. Peter sa nahneval, začal mu nadávať a kričať a kázal mu utekať, odísť preč. No prosby chudobného neprestávali. Peter začal sa ohliadať dookola
hľadal nejaký kameň, aby ním udrel žobráka. No kameň poblízku nikde nenašiel a tak na zlostení zobral chlieb a hodil mu do tváre. Chudobný zobral hodený chlieb, prišiel k ostatným chudobným, tým žobrákom a povedal, chváliac Boha, vidíte, tento chlieb som dostal z rúk samotného Petra. O dva dní potom Peter ťažko ochorel, takže bol blízko pri smrti. Zrazu uvidel, ako by nad ním prebiehal súd a ako by pred neho postavili váhu. Na jednej strane váhy boli čierni a zlí démoni a na druhej strane svetlí a krásni anjeli Boží. Démoni priniesli všetky zlé skutky, ktoré Peter urobil za predchádzajúci život a položili ich na jednu stranu váhy. Anjeli nemohli nájsť ani jeden dobrý skutok Petra, ktorý by mohli položiť na druhú stranu váhy a hovorili jeden druhému. A my čo tu položíme? Nemáme nič okrem chleba, ktorý pred dvoma dňami Peter dal Kristovi a je to nedobrovoľne. Démoni sa rehotali, sa smiali a šúchali si dlane, keď videli váhu hriechov Petra, no čo skoro anjeli položili chlieb, ktorý Peter hodil do tváre chudobnému na prázdnu stranu váh, pri ktorej stali. Tento chlieb dokázal prevážiť zlé skutky Petra. Choď, hriešný človeče, povedali vtedy anjeli Petrovi. A pridaj k tomuto chlebu aj ďalšie dobré skutky, aby ťa neovládli, aby na tebou navždy nevládli čierni a strašní duchovia, démoni, aby ťa neuvrhli do pekla na večné múky. V tej chvíli sa Peter prebral a začal rozmýšľať o tom, čo videl. Pochopil, že to nebol sen, že to nebol iba sen. Ideme pokračovať ďalej, na budúci. No. Čiže aj jeden dobrý skutok má veľkú váhu, ale ako sme videli, nie je dobré, aby sa človek spoliehal na niečo jedno, čo aj ešte nechcel urobil. Preto bol poslaný Bohom, bol mu daný čas, aby robil dobré skutky ešte ďalej, aby sa uzdravil. A každý z nás, keď žijeme na tejto zemi, tak tento život nie je na to nám daný len tak pre nič za nič, aby sme si užívali. Ale je nám daný na to, aby sme získali spasenie, aby sme robili dobré veci. Lebo celý tie roky, ktoré nám tu boli namerané, boli nám dané iba preto, aby sme sa počas nich zaradili buď k Bohu, alebo preč od Neho. A to je taká skúška, taký čas, kedy môžeme sa slobodne, dobrovoľne rozhodnúť, či budeme dobrí alebo zlí. Či budeme s Bohom, alebo bez Neho. S ľuďmi, alebo bez ľuďmi. No. A teraz trochu prekladu, že teraz budete robiť vy. Ak sa dobre pamätám, tak sme skončili tu a môžeme pokračovať. No, teraz bude pokračovať pani Olga. Сотвори державу мишцею своєю, розпочи гордия мислію серця їх. Добре, чиже покрачуємо далі в п'єсні «Величі душа моя, Господа, на скутрення». А суть то слова «Сотвори державу мишцею своєю». Чи то мишця? Свалом. Просім? Свал. Свал, алебо? Рамено. Рамено. А що знамена «Сотвори державу»? Panovanie, útočenie, alebo nejakú moc, vládu. Čo je tu država? Tak slyším, čo je tu država? Štát, ale skončiť nie. Moc. Tak, država je moc. Čiže sotvoriť državu znamená
Nastolil moc. Nastolil moc svojim ramenom. To je taký obrazný, taký basnický jazyk. Hej, Boh nemá ramena, ani svaly, ani ruky, ale žalmy sú takým poetickým jazykom napísané. Hovoria, že Boh upevnil na stolu svoju moc svojim ramenom. To znamená, rameno to je sila, je Božou silou. Boh tu na duchovnou, samozrejme, nie je fyzickou, na stolu svoju duchovnú moc na zemi. Hej, čiže minulý čas pozor, je sotvorí, znamená vytvoril a nastolil v minulom čase, nie minulý čas. No. Raz to, či hordia mysliu srdca ich, čo sú to hordia? Hrdosť, pyšní ľudia, hrdí ľudia, hej, hordia, hordosť by bola pícha, a hordia sú hrdí, pyšní ľudia. Mysľou. No a teraz čo myslíte, čo môže znamenať rastočí hordia mysliu srdca ich? Rastočí ako zmizli, alebo to zase rozloženie, nie, ich hrdosť, rozohnal. Tak, minulý čas, zase máme na konci samohlásku. Vidíte, jak to ťažko, už koľko, už možno roky sú, 2-3 roky, čo rozprávame, že keď na konci samohláske, to minulý čas. No, čiže rozohnal, výborne, rozohnal hrdosť, pyšných ľudí, alebo rozhodnal ľudí, ktorí boli pyšní. Srdcom boli pyšní, alebo zavne. A ešte mysliu tam, čiže do toho zakomponujete. Pyšnými myšlienkami svojich srdc. Nie. Rozhodnal pyšných ľudí, alebo rozhodnal ľudí, ktorí boli pyšní, v čom? Mysle i srdce. Tak, v myšlienkach svojich srdc. No. Hej, vo svojom myslení boli pyšní. Hej, čiže Boh rozohnal ľudí namyslených vo svojom myslení, v myslení svojho srdca. Znamená, že čo, ale neznam to tak vyslovite, aby to vyslovite. No, a si myslím, čo? Ešte jedna veta, skúsime. Aj tam text. Dobre, stačí. Ni zloží silný a som prestol. No skúste, ni zloží, čo znamená? Pala, pala. Zvrhol. Ja máme samohlásku tam. Čiže ni zloží znamená zvrhol. Mocný. Silný a som prestol. Nie. Strónu. Tak. Som prestol, to je množné číslo, čiže zvrhol silných z ich trónov. Zvrhol silných z ich trónov. Tak, i voznese smirenia, čo znamená? Nie. Povýšil pokorných. Pokorných, tak. Zvrhol silných z trónov a povýšil pokorných. Dobre, teraz ideme ďalej. Filip, prečítaš? Nie. Dobre, tak pani Slavka. Aučuš ja isplní. Blach. Blach. I Boha ťažší, jasia, odpustiť či. No, také trošku ťažšie, ale to rozumie. Takže začneme. Alčuštia i spolní Blach. Kto sú to Alčuštia? Hladní. Spievame blažené alčuští i žaždušti pravdy. To sú ľudia hladní a smední po spravodlivosti. Čiže alčuští, alkati znamená hladovať. Alkati znamená hladovať. Alčuštia sú hladní. Alčuštia i spolní Blach, čo znamená? Hladný. Naplnil. Výborne, minulý čas naplnil. Dobrými vecami. Hladný naplnil dobrými vecami. Alčuštia i spolní Blach. Čo?
Ljubo! Tihučko. No, takže hladných naplnil dobrými vecami. A teraz ideme ešte do končí vetu. I bohaťaští jasia odpustiť šti. Kto sú to bohaťaští jasia? Obohatili. Zbohatlici, ktorí sa obohatili. Odpustiť šti. Čo znamená odpustiť šti? Prepustil. Prepustil, výborne, minulý čas, máme na konci samolášku, prepustil. Odpust na konci liturgie, keď je odpust, alebo na konci večerne, to znamená prepustenie, že vás požehnám a môžete ísť domov. Čiže od, prepustil, bohatý, prepustil, tš, čo znamená? Ščetno. Čo znamená? Ščetno. Štefan zahlasí, Štefan zahlasí, Števo vie. No, Štefan? Nie. Vie, Števo, ty klamar. Čteslavie, kto je čo? Kto je to Čteslavie? Pani Valera, to musíte vedieť, Čteslavie. Po slovensky sa Čteslavie prekladá ako ctižiadosť, ale nie je to celkom presný preklad. Je to ako mážna, prázdna sláva, túžba po zbytočnej sláve, veď žiadosť, čteslavie. Čiže ščetné bude čo? Niečo, čo je... Ja nemám absolútny problém. Keď čteslavie je marná sláva, alebo prázdna sláva, tak ščetnosť bude? Ničo. Prázdnosť. Čiže i bohatých prepustil tši, znamená? Na prázdno. Na prázdno. Hej. Tým, ktorí boli hladní, tým dal dobré veci a bohatých prepustil na prázdno, zničil. Dobre. No a teraz pesnička na záver, ktorú poslala pani Olga, Štefan Poď. Dneska bude o viere. Hej. Neviem, ja už neznám pomaly. Hej. Musím ešte lepšie slova popočuť, bo daj mi tie slova, nie... Neviem, čo tam... Ja mám slova. Hej. Hej. Pekná. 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 Viera večná, viera Yeah.
Rusko to je. Ali ti ljudi je na slovensku, da tu je 40,000 voda kedy, a teraz? Nie, da počuje. U nas nie telo ľudí, kde to pravi. Jo, tak je. Mám také slovensku malé. Taký, tam dejaká. Sú prísno blaženujú vyprene poročnujú Mater Boha našeho, čestnišujú cherubim i slavnišujú bez ramenia serafim, bez istinia Boha slova rošujú, sušujú Bohorodicu ťa veličajem. Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Твои кроме святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Спасибо, Господи.